Stalo sa to pred rokom, presne 11., keď u nás v našom milom malom mestečku zavraždil nevinného chlapca. Vrah. Aj. Otec so synom, poviem tak. Otec so synom napadli 23-ročného chlapca a skákali po ňom až dovtedy, pokiaľ ho nezabili. V nedeľu je presne rok, preto robíme ten koncert. Preto sa volá Proti násiliu. No, robíme ho preto, lebo si vlastne chceme aj pripomenúť to, čo tomu celému predchádzalo. Predchádzalo tomu to, že sa Marek, ktorého sa to týka, Marek Kaluža, sa zastal človeka, ktorého títo ľudia napadli už predtým. A oni si ho potom počkali a proste ho ubili nasmrť. A dôležité je v tejto súvislosti pripomenúť, že vďaka ľuďom ako je Bráňo a jeho brat a celá tá ich skupina ľudí má Vrbové povesť jednoho bezproblémového, veselého, bezstarostného mestečka, je tam stred sveta a vesmíru, ale aj v meste, ktoré má stred sveta a vesmíru, ktoré má veľa radostí, ktoré má výborný festival, ktoré má všelijaké možné srandovné aktivity, sa môže stať tragédia a myslíme si obidvaja, a teda aj všetci, ktorí sa spolu podieľajú na koncerte, že za tým je hlbší spoločenský problém. Môže sa to stať kdekoľvek a komukoľvek. Už sa to stalo, už zakosila tá smrť príliš blízko. Ja mám taký pocit, že tá latka tej tolerancie voči násiliu sa stále vzdaľuje a tá tolerancia sa zväčšuje. Presne by to malo ísť na opačnú stranu. A tu sa to dostalo už na dno. Už je ten chlapec mŕtvý. Horšie sa stať nemôže. Mohlo sa to zastaviť, keď ubližoval iným ten vrah. Mohlo sa to zastaviť, keď niekoľkokrát bol nahlásený, že uderil niekoho. Nestalo sa nič. Dostal raz podmienku, nestalo sa nič. Jednoducho nemajú mať pred čím rešpekt, nemajú sa čoho báť, keď aj niekomu ublížíš, a tebe sa nestane nič. Vieš čo, asi rok predtým sa stalo, že dokopali chlapca na zemi, ktorý bol v nemocnici a nezomrel. Nezomrel. To je nádhera. Nikomu sa nič nestalo z tých, čo ho kopali. Mohlo sa stať to isté. Možno keby vtedy boli tí potrestaní, tak tento už si povie hop, až teda by mu to natoľko pálilo, že by si to uvedomil. Povie si hop, aha, toto sa už nemôže, lebo to už neviem, toto je mimo mojeho sveta, tomu ja nerozumiem. Tomu už ja nerozumiem, ako sa takéto niečo môže stať a ako takto môže niekto niekomu ubližovať. Len tak. Fuf, to ne. Pre mňa je dôležité aj to, nech to vyznie úplne akúkoľvek, že často u ľudí počúvame, u ľudí, ktorí sa snažia ako keby ospravedlňovať také rôzne prejavy, či už neznášanlivosti alebo prejavy síly, riešenia veci silou, tak často tí ľudia hovoria, že však aspoň niekto urobí poriadok s tými, aspoň urobí poriadok s tými, aspoň urobí poriadok s Rómami, aspoň sa urobí poriadok s feťákmi, aspoň sa urobí poriadok s tam takými. Stále sú tam akoby nejaké nálepky, ako by sa to ľudí netýkalo. A na tomto je vidieť, že sa to naozaj môže týkať hocikoho, kohokoľvek a kdekoľvek. Proste môže sa to stať v malom meste, môže sa to stať hocikoho, dieťaťu, synovi, dcére, hocikomu z nás. Takže to je na tom dôležité. Nehľadať si, že sa však sa nás to netýka, však sa to týka niekoho iného. Čiže preto tam ideme. A preto tam ideme, že má to ten naozaj silný rozmer, že sa to stalo preto, lebo on sa zastával niekoho iného, ktorý bol tiež napadnutý. Takže má to viacero takýchto rozmerov. Občas sa ľudia pýtajú, prečo robíme my takéto veci. No robíme ich preto, lebo to robíme bežne, lebo proste Bráňo organizuje, ja organizujem, hráme hudbu, robíme s hudbou, preto to má aj formu koncertu, preto robíme takúto akciu. Robíme to priamo na tom mieste, kde sa to stalo. Na druhý deň bude ešte debata v gymnáziu, aby to malo aj nejaký ďalší ešte presah. Robíme to priamo na tom mieste, aby sa aj pripomenulo takéto bežné, obyčajné hrdinstvo jedného človeka, ktorý na to doplatil životom. Preto sa stretneme v nedeľu a veľmi si vážim Miška, že do toho išiel,
kapely, čo prislúbili, že prídu, samozrejme, že bez nároku na honorára. Vážim si Andrej. Fedor Gál, Andrej Bán, vážim si otca zavraždeného, ktorý s tým súhlasil. Takisto aj mesto Vrbové, ktoré nám vytvorili nám podmienky na to, aby sme si... Gymnázium jednoznačne. Že aby sme túto akciu spravili.